Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Menujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Tvorca ilúzie. Použij atrapu na odlákanie veľkých ogrov a potom napadni zo zálohy ich menších bratov. Not a problem. Ciele. Odlákaj veľkých ogrov, odlákaj a zabij 8 malých ogrov, vráť sa do svojho táboriska. Tu využijeme na splnenie rôznych úloh viacej cyklov while. Našou hlavnou úlohou je nalákať tú ogrov do pasce, do zálohy, kde ich napadnú naši bojovníci. Pokiaľ hodnota nazbieraných mincí bude menšia ako 25, budeme ich zbierať. Tak to bude ten prvý cyklus while. Takže pokiaľ tá hodnota bude menšia ako 25, budeme zbierať mince. Takže nájdi najbližší predmet a presun sa na jeho pozíciu. Item pos x. Nebudem overovať, či tá minca existuje. 25 je pomerne malá hodnota. Tak, budeme zbierať tie mince. Ako náhle hodnota tých mincí dosiahne 25 a viacej, tento cyklus sa ukončí. Takže môžeme postaviť mimo toho cyklu atrapu. A tú atrapu postavíme. A tú atrapu postavíme tu na súradniciach 72, 68. Ďalší cyklus. Pokiaľ je naše zdravie na maximálnej hodnote, budeme urážať malých ogrov, aby sme ich vyprovokovali. Takže pokiaľ naše zdravie sa rovná maximálnemu zdraviu, tak urážaj ogrov. No, budeme ich urážať zvláštnym spôsobom. Povieme im programovanie s Yetim. No a keď nás napadnú, či nám trochu ubližia, naše zdravie klesne, takže aj tento cyklus sa ukončí. No a potom ustúpime sem do zálohy. 22.16. A ostatné prenecháme našim bojovníkom. Odoslať. Takže najskôr máme nazbierať mince. To bolo pomerne rýchle. Odlákali sme veľkých ogrov pomocou atrapy. Teraz počkáme, pokiaľ sa k nám nepriblížia tí menší ogrovia. Tí nás napadnú. A teraz ich lákame do pasce. Dúfam, že ma moji spolubojovníci ochránia. Vyzerá to tak. Toto bola zaujímavá lekcia, kde sme využili viacej cyklov while s podmienkou.